Ahoj deti, ja som Ela. Naučím vás toho veľa. Pozrite si svoje rúčky. Ukážte mi vaše prsty. Na ruke máš 5 prštekov. Vieš, že každý z nich má meno? Palec, ukazovák, prostredník, prsteník a malíček. Tento prvý veľký prštek, to je palček. Tento, čo nám ukazuje, ten sa volá ukazovák. Tento dlhý, čo je v strede, to je prostredník. A tento prštek, kde nosíme prstienky, ten voláme prsteník. A tento najmenší maličký, ten sa volá malíček. Už ich poznáš? Už to vieš? Palec, ukazovák, prostredník, prsteník a malíček. Tento prvý veľký prštek, to je palček. Tento, čo nám ukazuje, ten sa volá ukazovák. Tento dlhý, čo je v strede, to je prostredník. A tento prštek, kde nosíme prstienky, ten sa volá prsteník. A tento posledný najmenší, maličký, ten sa volá malíček. Už ich poznáš? Už to vieš? Palec, ukazovák, prostredník, prsteník a malíček. Už to viem. Pršteky ti ukážem.